Nachádzame sa v Michalovciach, je 6. júna a prišli sme tu overiť, čo je na tom pravdy, že je tu vyvesený billboard americkej ambasády so sídlom v Bratislave. Žiaľ, je to pravda. Politický billboard, aký si zvyknú objednávať politické strany či kandidáti. Heslo na billboarde znie, akú spoločnosť si uvaríš, takú ju budeš mať. Toto nie je zasahovanie do vnútorných záležitostí iných krajín, kde je diplomatická nota zo slovenského ministerstva zahraničia, alebo to je všetko pripravené za pomoci našej úradníckej vlády a odsúhlasené prezidentkou Čaputovou. Ja sa verejne pýtam, ak Naď, Heger a pani Čaputová tvrdia, že Rusko má záujem zasahovať do nadchádzajúcich parlamentných volieb na Slovensku a ovplyvniť dokonca výsledky, čo je potom toto?